Krásny november všetkým. Tak takúto nadielku v polovici novembra sme to ešte nemali. Respektíve už sme dávno nemali. Za 2 dní navalilo 30 cm snehu. Samozrejme, že ho bolo viac, ale tým, že je ťažký a vodnatý, tak klesá a všetci sme ostali zaskočení. Pod snehom je ešte zelená tráva. Túto pastvinu sme si nechávali, že ju prepaseme, jak taký zimný bónus pre zvieratka. Ale bohužiaľ, príroda si povedala, že to zariadi inak. No a tým pádom máme to takto nádherne. Stromy povaľané na polných cestách, takže traktor máme hore a peši je potreba šľapať 2 kilometre, aby človek prišiel a zakrmil. No, dávame teraz už seno, ale napriek tomu proste si vyhrabávajú ešte trávu, je vidno, keď trošku sa ho odhrabe ten sneh, tak je vidno, že pod tým je zelená tráva. A včera boli krmené a pozerám, že sú tam ešte zbytky sena, že majú ho dosť. Takže 3 balíky dneska budú stačiť. Horšie je, že nemôžeme dať viac naraz, lebo by to všetko rozbili a to není dobré. Lepšie je, keď majú trošku toho menej. Tým, že nie sú vysoké mrazy, tak nevadí to. Sneh je celkovo lepší aj na kondíciu zvierat. A pokiaľ ho není strašne veľa, ak môžete vidieť, že aj tam vzadu sú krávy s teleťami. Každá si niečo nájde. A ja si myslím, že tak dlho nepotrvá, tá zem je ešte teplá a sneh vlastne pôjde dole, pokiaľ by neprišli nejaké nízke teploty, tak je to fajn. Samozrejme, že je to sťažené pre ten dobytok, že musia takto vlastne ťažko sa brodiť tým snehom, ale kondične sú na tom veľmi dobre, tak nemajú absolútny problém a oni si vedia vychodiť chodníky od jednotlivých balíkov a vidíte, prišli sa pozrieť, dal som im seno a idú preč, to znamená, že sú syté. Boli ma len privítať a teraz sa vracajú na rozrobenú robotu, kde majú vyhrebané jamy a kde sa pasú. Nič neobvykle. V Mongolsku sa takto chová 100 000 zvierat. Samozrejme, že musia mať celoročnú prípravu, jak športovci vrcholoví. A to oni majú, pretože sú 365 dní vonku. A vedia sa prispôsobiť prostrediu. Absolútne im táto snehová nadielka nevadí. Skôr by som povedal, že si to užívajú. Kráva, keď je nažratá a že to krmivo je vydatné, tak jej nič netreba, no. Akurát pozerám, jak tam teľavý vyhrebáva si trávu spod snehu. Krásne. Čo myslíte, keby boli ustajnené na betóne, dokázali by sa dostať k potrave? Možno, že by tam mali suchšie, ale ležoviska si oni vedia spraviť. Aj tam dole je vidno balík. A okolo toho balíka vlastne, ak to vypasú, tak si spravia ležovisko. Keďže tie balíky posúvame hore dole, tak majú ich vždycky nové. Kdežto v stajni ležia v tom
čo z nich vypadne, na tom, čo z nich vypadne, alebo respektíve na postielke, ktorú dostanú. Ale stačí, že niečo sa pokazí, alebo obslužní pracovníci neprídu do roboty a potom tie krávy ležia vo svojich vlastných výkaloch. Kdežto tu sa zoberú a zmenia stanovisko a robia si nové ležovisko. A môžete vidieť, všetko je čisté. Srdc majú adekvátnu tomu, že sa ochladilo, ale nie sú tam žiadne zbytky, že by ležali v svojich výlučkoch. Ne, dobytok není hlúpy. To je len ľudia. Tak ešte sa s vami rozlúčim s týmto nádherným pohľadom. Sice hore je zamračené, ale to nevadí. Sneh nám to všetko ozvláštnil. Tak krásny deň všetkým. Dovidenia.